Ďakujem pekne, Kosovom Sejpen, do výstavného postoja. Poprosím Mekejleka a Šajat Felire, čiže modrý na modrej strane, červený na strane červenej, aby bolo všetko jasné. Pýtam sa rozhodcov, ste pripravení, Alvatoky Sulvadan Tešre, Bírovra? Páni rozhodcovia, pripravení, kývli mi, teda Laco ten nie, ale predpokladám, že je pripravený. Je, dobre, fajn. Takže, 1, 2, 3. Červená, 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 je to jednoznačné. Vážení priatelia, víťazí Lagadéma, ktorá postupuje ďalej. Finále, také malé, nie ešte veľké, ale to poľsko-srbský rozstrel, ktorý nám predstavujú Fraňa Evenement a Telma Luis od Devia. Takže vážení priatelia, toto sú dve bojovníčky, ktoré ako keby cítili, že sa posúvajú v tomto finále ďalej. A aby sme ich tak trocha ukludnili, poprosíme obidve do pohybu jednočestné kolečko, do pohybu Daniel Mozgážba. Jedko. Box. Vláda Tomáščíka. Áno, už ho tu máme. Ďakujeme, zostávame tam zatiaľ. Poprosíme osmičku o jedno čestné kolečko, váš potlesk. Privítajte každý box Fanatik s katalogovým číslom 8. A s katalogovým číslom 6 nám vchádza
Dante Lacrombox. Dante Lacrombox, ktorého takisto privítame potleskom, takže máme tu mladých psov, vážení priatelia, v červenom rohu. Ďakujem pekne, necháme sa troška vydýchať a obidvoch psov poprosíme proti sebe. Takže tu máme dvoch finalistov, priatelia. Kažebox Fanatik a Dante Lacrombox. Obidvoch psov poprosíme o čestné kolečko. Čestné kolečko, ktoré možno našim arbitrom pomôže. A ešte jedno kolečko im dáme, lebo sa nám to páči. Ešte jedno. Mladí psi a mladí ľudia, ktorí vystavujú. Dobre, ďakujeme pekne. Zase nech si nechajú svoju energiu. Jeden z nich rozhodne aj do ďalšej súťaže. Takže, vážení priatelia, opäť výstavný postoj. V červenom rohu Dante Lacrombox, s modrom Kažebox Fanatik. Tak toto je dvojica. Naši arbitri pripravení, moji dobrí priatelia, pripravení. Takže 2, 1, 2, 3. 28 s katalogovým číslom 28 Sapian indiánsky brloch. Ďakujeme pekne. A s katalogovým číslom 10 Örhalmi Bendegúz. Takže toto je dvojica, ktorú sme mali možnosť vidieť. Počkáme chvíľočku, nech sa nám ten efektný dým nech nám vstúpne. Ale poprosíme do kruhu obidvoch jedincov do výstavného postoja. 28 Sapian indiánsky brloch a s 10 Örhalmi Bendegúz. To je dvojica, ktorá požívajú nám naši mladí bojovníci. A nech si hovorí, kto chce, čo chce. Povaha boxera sa zachováva možno práve kvôli tomuto, že nemôže vo výstavnom kruhu vyhrávať pes, ktorý nemá dobrý prejav, ktorý nemá to správne bojové srdce boxera. Ale v tejto chvíli ich troška upokojíme a dajme ich do pohybu, jedno čestné kolečko. Másen néznek a korira, hallod? Másen néznek a korira, köcsögök, néznek a fejüket. Môžete fandiť, môžete povzbudzovať, môžete kričať mená, tu môžete robiť čokoľvek. A ešte jedno kolečko, takisto mladí ľudia vo veľmi dobrej kondícii. Nech si to užijú, nech si to ubehajú. Ale už potom poprosím Zuzku, aby zostala stáť a dala sa do výstavného postoja. A naši arbitri sa pripravia, majú možnosť výberu, či posunúť ďalej psa z červeného alebo modrého rohu. Takže pripravení sú 1, 2, 3. A je to jednoznačné Lagadému, priatelia, s katalogovým číslom 71. Ďakujem pekne, köszönjük szépen. A s katalogovým číslom 72 Heket Karmapa. Lagadéma a Heket, to sú dve súťažiace
tomto rozstrelí. Obidve teraz do výstavného postoja pred našich porodcov a samozrejme aj pred vás, aby ste si mohli urobiť svoj vlastný názor, či sa zhoduje s našimi dnešnými arbitrami, ktorí rozhodnú o tom, kto postupuje ďalej. Vidíme dve veľmi excelentné sučky s bojovým srdcom, ktorú chceme, aby boxer mal aj naďalej, aj v ďalších generáciách. Obidve sa vyslovene tešia tomuto súboju, každá svojím spôsobom. Takže sučky poprosíme do pohybu Mozgáš Bakérjuk. Pridáme im ešte jedno kolečko, nech si zabehajú, nie je už horúco a evidentne ich dnešné súťaženie baví. Ďakujeme, köszönjük szépen a opäť tu bude výstavný postoj a tentokrát už sa naši porodcovia opäť pripravujú, aby jednu z nich posunuli ďalej. Takže vážení priatelia, v modrom rohu Lagadéma a jej súperka v červenom Heket. Porodcov máme pripravených. Ja poprosím opäť na povel, teda na číslicu 3, aby dvihli. Čiže 1, 2, 3. Zelená, zelená, zelená. Postupuje Lagadéma. Ale bol to čestný rúže. Lagadéme ďakujeme. Dobre, ahoj. Tak my sa vám dostaneme. 一緒にパラパラ覚えましょう。抱きしめて君をこの街は全部同じ色。君だけを探してた。この恋を絶対掴もう。たった一人の君を見たい。初めてのラブチャンスだから。振り向いてお願いよ。今すぐにDon't make me go。抱きしめて君を Do it now 迷いそうじゃんどうなの何もかも変えたよ二人なら絶対叶うきっと私の希望を見るいつだってじっとしてないで思い切って去ってよ心からリンゴ巻くとKatalogové číslo 8. Kažebox Fanatik a váš podpis pre tohto mladého zlatého psa.